Takže ahoj, dnes tu máme ďalší vlog. Už som si myslel, že vo štvrtok nebude žiadne video, lenže vyskytla sa jedna zaujímavá situácia, prihľadujú sám život a sám mail. Do mailu mi pristala jedna dosť smutná správa. Ak si ešte spomínate na službu PAD, tá chcela byť takú malou sociálnou sieťou pre skupiny a bolo to veľmi podarené. Bolo to veľmi fajn, lenže asi nemala dostatok užívateľov, alebo neviem, nebola dosť populárna. Každopádne, dnes mi pristal mail, ktorý oznamuje dosť smutnú správu, že PAD. Bohužiaľ, je to tak, PAD. Ako taký končí. A čo sa teda bude diať ďalej? Ako to tak čítam, Specific Shadow Schedule is below. 17.9.2018 bude rozoslaný mail o tom, že PAD končí, to je tento text, ktorý v podstate bol poslaný aj mne a všetkým užívateľom PADu. 1.10. nebude možné downloadovať updaty aplikácií ani z iTunes, ani z Google Play Store. 18.10. bude prerušená služba. To znamená, že už sa neprihlásite do PATu. A 15.11. budú všetky súvisiace služby s PATom ukončené. Čo je celkom škoda, bolo to fakt podarené. Vážne sa to mi tam asi páčilo, nepoužíval som ju síce nejak aktívne, čím som možno prelispel ťažké závery, ale taký je život. Služby prichádzajú, odchádzajú, niektoré vydržia s nami hodne dlho a niektoré pár rokov. Ale PAD bol založený v roku 2010 a treba povedať, že vydržal celkom dlho, aj keď nebol veľmi populárny. Ak ste ešte za užívateľmi PADu, máte do 18.10. možnosť stiahnuť si vaše dáta o PAD účte, respektíve o tom, čo ste na PADe robili. Pre iOS používateľov je k dispozícii speciálny link na help a bohužiaľ PAD nemôže aj fundovať nejakých dôvodov nákupiť sa za iOS appku. Pre Android užívateľov je tu mail, kam sa majú ozvať service.pad.com. Škoda, končí nám ďalšia služba, PAD bol fajn, takže goodbye PAD. Hádam, vznikne niečo podobné, nejaká mikrosociálna sieť, alebo nejaká existuje, o ktorej neviem, ak také niečo existuje, dajte mi vedieť. A teraz nemyslím Twitter, ani Facebook, ani podobné záležitosti. Takže goodbye PAD, bolo to fajn, ale taký je život.